Dobrý večer, vítajte na oktobrovej vedeckej kaviarni. Som veľmi rád, že ste prišli, už aj kvôli pani doktorke Demečkovej, ktorá si dala tú robotu a pripravila pre nás kaviareň. Takže vítam aj pani doktorku. Pozvánky písal, že pani doktorka pracuje na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika, je laureátkou ceny ženy vo vede, tak áno. A pani Demečková, pani doktorka Demečková je príkladom toho, keď sa pozriete na ňu, že sa o slovenskú vedu nemusíme báť, nejaká generácia, ktorá bola síce vonku, ale sa vrátila. Máme tu aj viacerých takých sedia v hľadisku, ale je to pre nás veľmi vzácne a je to generácia, ktorá to tu za chvíľku prevezme. Čiže má to kto prevziať, to som chcel povedať. Pani doktorka Demečková sa venuje výskumu zdravia, by som povedal, z pohľadu toho čreva, čiže na rôznych modeloch, my sme sa pred chvíľkou rozprávali, čiže od potkanov cez prasatá, cez to možno bude v procese prednášky. Ja, aby som nespravil chybu, tak vám prečítam ešte to, čo bolo v pozvánke. Doktorka Demečková sa venuje výskumu účinku mikrobiálnych terapií a ich schopnosti znormalizovať imunitné reakcie u pacientov s nešpecifickými zápalovými ochoreniami čriev a aj u pacientov s poruchami autistického spektra. Na to som strašne zvedavý, naozaj. Ako črevo môže ovplyvňovať autistické spektrum. A všetci vieme, že tie neliečené zápaly môžu viesť veľkým komplikáciám a dokonca až rakovine. Ja o tom teda skoro nič neviem, tak preto radšej si už nemá odovzdám slovo pani doktorke, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie v prvom rade aj za pekné privítanie. Ja ste veľmi milo prekvapili, že taký záujem je o túto prednášku a že takto naozaj dobrovoľne a po pracovnom čase v strede týždňa ste si našli čas a prišli ste si vypočuť, tak ja sa budem snažiť, aby napriek takému komplikovanému úvodu, že o čom vám chcem dnes povedať, že to priblížim teda tak, aby ste na konci odišli odtiaľ plný myšlienok a takých zamyslení, ktoré si možno vnesiete do svojho života a do nejakej takej svojej životnej rutiny. Tému mojej prednášky som nazvala Objavte skrytú silu svojich čriev. A dovolte mi teda, aby som vás zobrala na takú hodinovú cestu do orgánu, ktorý bol dlhodobo ignorovaný pre svoju neviditeľnosť a takú rozptýlenosť. Možno ste zaregistrovali, už včera som zaregistrovala novinu a som sa rozhodla to využiť v dnešnej prednáške, že jedna španielská babička oslavila včera 116. narodeniny a v podstate všetci novinári a všetci, dokonca aj vedecká komunita v Španielsku je prekvapená, v akej kondícii je daná babička v 116 rokoch, že má neskutočnú pamäť, nebola takmer na celý život chorá, prekonala COVID, prekonala španielské požiare, prekonala zemetrasenia ničivé a v podstate pamätá si všetko od 4 rokov svojho života. Jediné, s čím má problém, je s pohybom a so sluchom, čo sa danému veku ako nemusíme akože diviť. No a keď sa aj novinári pýtali, teda čomu pripisuje tú dlhovekosť, tak z tých viacerých vecí, ktoré spomenula, boli dve najdôležitejšie. A to, že vyhýbala sa celý život toxickým ľuďom. A druhý bod bol, že v podstate striedma strava a gro všetkého je konzumácia prírodného jogurtu, ktorý si dopraje každý deň až do dnes. A v podstate to je také pojítko toho, o čom dnes chcem rozprávať a možno tá babička, ktorá sa narodila v roku 1907 roku, zažila ešte myšlienky ďalšieho veľmi významného ruského vedca,
Ilia Mečníkova, ktorý v podstate s touto celou myšlienkou prišiel už počas svojho života. A ja som pri príprave tejto prednášky si v podstate uvedomila, že napriek tomu vedeckému boomu, ktorý teraz je okolo črevného mikrobiomu a mikrobioty, v podstate my len oprašujeme určité myšlienky, ktoré už dávno niekto povedal pred 100 rokmi. A to je práve Ilia Mečníkov, ktorý si taktiež všimol veľmi také účinné a benefity užívania fermentovanej stravy u bulharských pastierov a čo súviselo s ich takou dlhou životnosťou. V podstate Mečníkov nielen to, že že vyhral Nobelovú cenu a teda dostal Nobelovú cenu, ale dostal ju za úplne iné objavy, dostal ju za objavenie fagocytózy, čo je nejaký základný imunologický proces odstraňovania patogénov z tela. Ale v podstate až po Nobelovej cene Mečníkov, až ten výskum po Nobelovej cene získal, v podstate sa napája na to, čo dnes ako keby objavujeme. A to je to, že v podstate celý svoj taký vedecký život on prežil vo Francúzsku v Pasteurovom inštitúte a v danom období tam naozaj zúrila cholera a on ako správny vedec to chcel liečiť a sa zaoberal, ako to vyliečiť a zistil, tak najlepšie to bude vyskúšať sám na sebe, vtedy tie metodiky boli také, aké boli. A teda on vypil tú choleru a zistil, že mu nič nebolo. A keďže ako správny vedec chcel rozšíriť počty vzoriek, tak to ešte ponúkol tú choleru aj svojim kolegom, ktorí to tiež vypili a tiež sa im nič nestalo, ale až na pár kolegov, ktorí takmer zomreli. V podstate, keď si zobral tie črevné mikroorganizmy do skúmavky a začali sledovať a nejaké ich interakcie s cholerovou baktériou, tak zistil, že niektoré baktérie tú choleru podporovali v tej toxicite a niektoré ju zabíjali. Čiže už on vyniesol tú myšlienku, že tá prítomnosť tých baktérií v našom tele je veľmi dôležitá z pohľadu ľudského zdravia. Ale čo sa stalo teda následne s jeho smrťou, táto myšlienka úplne v roku 1916 úplne zanikla a prišiel niekoľko dekádu, prišiel Fleming s objavom antibiotík a odtiaľ vlastne sa snažíme v podstate sa snažíme pozerať na mikroorganizmy ako na niečo, čo je naozaj nepriateľ človeka, pretože sme zažili rôzne epidémie, ľudia boli nešťastní, ľudia zomierali a ten pohľad na tie mikroorganizmy bol naozaj to, že sme začali takú vojnu, antimikrobiálnu vojnu proti baktériám a myslím, že aj v hlavách mnohých z vás baktéria evokuje niečo, čo navodzuje alebo indukuje ochorenie a podobne. Naozaj musíme povedať, že vzhľadom na to, že tá situácia sa mení, tak ten pohľad z toho nepriateľa na človeka sa veľmi zmenil a vďaka tým novým výskumom, ktoré sú dnes, si uvedomujeme, že vlastne tie črevné mikroorganizmy nie sú nepriateľmi, ale naozaj takým dôležitým spolunažívateľom. A myslím, že sa o tom presviečame každý deň v novinových článkoch a nielen to, ale na trhu sa nám objavujú mnoho produktov, ktoré jednoznačne tvrdia, že vám dokážu znormalizovať nejaké črevné baktérie, črevné dysbiózy a črevné zdravie. Napriek tomu, že tá situácia sa mení a my máme pohľad už iný a vieme, že sú to dôležití spolunažívateľia a naše správanie tomu nenaznačuje, pretože to, ako sme sa správali, ako sme mali prístup v minulosti aj z pohľadu takého detského hrania, tak dnes naozaj napriek tomu, že už vieme, že sú to dôležití spolunažívateľia, tak ten záťah, antimikrobiálny zásah a tie všetky antimikrobiálne nejaké vojny, ktoré sa snažíme s baktériami viesť, sú stále tu. A myslím, že aj to obdobie covidu nám naozaj ešte zvýšilo tu, dá sa povedať, takú antimikrobiálnu vojnu práve z toho dôvodu, že naozaj sa tých mikroorganizmov bojíme a každý deň máte v reklame, v televízii to, že treba všetko sanitovať a všetko treba sterilizovať na 99,9%. No a myslím si, že aj to je dôvodom,
práve taký ten zostup tej takej neskutočný zostup hygieny a tých hygienických prípravkov, že sa tu zrazu enormne zvyšuje najmä u mladých detí alebo aj u novorodencov ochorenia, ako sú alergie, astmy, zápalové ochorenia čriev, zmeny správania, ktoré sa prejavujú ako autizmus, detská obezita a následne aj u ľudí, veľké množstvo rakoviny rôznych typov. A napriek tomu, že tieto ochorenia, ktoré tu spomínam, majú mnohé genetický podklad, tá rýchlosť, ktorou vznikajú a tá rýchlosť a to množstvo, ktoré tých ochorení je, nemôžeme všetko hádzať. Si musíme uvedomiť, že toto už nemôžeme hádzať na genetiku a jednoducho je tam niečo, čo robíme aj my zlé ľudia. Mečníkov, keď skúmal tie baktérie, ktoré skúmal v čreve, on sa mohol spoliehať iba na tie baktérie, ktoré dokážal kultivovať, pretože naozaj v tom čase neboli metodiky iné a nedokázali sme sa pozrieť na ten ľudský mikrobiálny svet z pohľadu, čo tam naozaj je. Avšak v súčasnosti, vďaka genetickému progresu, hlavne v oblasti takých diagnostických analýz a genetického sekvenovania, zrazu zisťujeme, že ten svet mikrobiálny v našich slízniciach je enormný a enormne veľký a my naozaj potrebujeme začať identifikovať, čo sa vlastne v našom tele z hľadiska toho mikrobiálneho sveta nachádza. A naozaj sa rozbehli neskutočne veľké finančne nákladné projekty, hlavne v Amerike od roku 2000, si všimnite, Amerika investovala 160 miliónov do identifikácie ľudského mikrobiomu. Následne v roku 2016 to ešte zdvihli na 420 miliónov a keď sa investovali peniaze, tak si všimnite, že ten počet vedeckých publikácií Európa sme ich nakoniec aj predbehli, USA, Čína naozaj rapidne rastie. Je tu neskutočný informačný boom a keby sme si len pozreli za posledný rok, koľko článkov vychádza denne na tému mikrobióm, tak je to až neúnosné to všetko sledovať. Európa takisto sa zaoberá, hľadiska Európska únia sa taktiež snaží doplňovať informácie, ktoré ten nákladný americký výskum podchytil, ale trošku tak skromnejšie, je to len nejakých 36 miliónov v rámci od roku 2008 až do roku 2024, keď ešte stále beží projekt venovaný nielen už identifikácii druhov, ale hlavne ich funkcií a ich metabolitov, čiže nejaká metabolomika, teda aj čo produkujú a akú majú funkciu. Takže to je taký stručný úvod a na to, aby som mohla pokračovať ďalej, tak poďme si teda vysvetliť ten pojem, čo ten vlastne mikrobióm vlastne je. Pretože by trebalo rozlišovať, že keď si všímate, tak ja tu mám dva pojmy. Je tu mikrobióm a je tu mikrobiota. Takže poďme si povedať, aký je medzi nimi rozdiel. Mikrobióm vlastne zahŕňa mikrobiotu, čo sú baktérie, vírusy, plesne, kvasinky, archeóny, prvoky, ale súčasťou mikrobiomu sú zároveň aj ich gény, funkcie, rôzne interakcie a metabolity v určitom definovanom prostredí. Čiže to je, keď ja rozprávam o črevnej mikrobiome, tak to znamená, že to všetko je lokalizované, budem rozprávať o mikroorganizmoch, ktoré sú v definovanom mikroprostredí, konkrétne v hrubom čreve, kde vlastne sa už aj ten mikrobióm rozlišuje, pretože toho toľko na základe tých sekvenačných genetických prístupov, že už vlastne máme vedecké skupiny, ktoré sa venujú len, najviac sa venuje samozrejme bakteriómu, ale veľmi teraz veľký boom je v oblasti mikrobiomu, pretože sa zisťuje, že aj premnoženie alebo ktoré typy húb a kvasiniek a podobne veľmi vplýva na ľudské zdravie. No a samozrejme aj vírom, ako vírusy, prítomné vírusy. No a vzhľadom na to, že sa do toho toľko investovalo, tak už aj niečo vieme. A zrazu zisťujeme, že teda naozaj ten ľudský mikrobióm v rámci organizmu sa výrazne líši. Máme tam niekoľko základných kmeňov, ale 4 hlavné, ktoré
ktoré vidíte tu, ani nie je veľmi dôležité, aby ste si tu nejak tie názvy pamätali, ale čo je dôležité, si všimnite, aký je veľký rozdiel z hľadiska toho zastúpenia jednotlivých týchto kmeňov aj z hľadiska, kde sa geograficky na našom organizme nachádzajú. Čiže je úplne iné zastúpenie v nosovej sliznice, v ústnej dutiny, v pažeráku, na koži, v urogenitálnom trakte, v vlasovej pokožke, v žalúdku a v hrubom čreve. A zaujímavý je fakt, si všimnite, akým výraznými zmenami prechádza žalúdok, ktorý nie je infikovaný Helicobacterom pylori a ako náhle sa Helicobacter dostáva do našeho tela, pozrite si, akým spôsobom ovplyvní zloženie mikrobioty alebo mikrobiomu žalúdka, pretože sa to úplne nejakým spôsobom vytvorí podmienky, kde sa darí určitým typom baktérií, ktoré vlastne prevažujú a už len treba vedieť, čo vlastne produkujú, aké metabolity a čo tie metabolity potom následne, ako sa môžu prejaviť na zdraví človeka. Mikrobióm však nie je len súčasťou, že sa líši v rámci jednotlivých slizníc alebo v rámci lokality organizmu, ale aby to bolo ešte komplexnejšie a ešte zložitejšie, tak ten mikrobióm sa veľmi líši aj z hľadiska vývinu človeka. Čiže možno tak najviac bližšie sme k sebe vtedy, keď v tom prenatálnom období, kedy všetci sme v kvázi nejakom sterilnom prostredí v tele matky, ale ako náhle už pôrodné cesty vlastne spôsobujú to prvé inokulum, alebo zabezpečujú to prvé inokulum, ktoré vchádza do takmer sterilného prostredia daného dieťaťa. A v tom novorodeneckom období samozrejme je už na nás ako a tie životné podmienky a vplyv matky z hľadiska toho, či sa rozhodne kojiť alebo náhrada materského mlieka, prípadne kedy, v ktorom období ho začína prechádzať na tuhú stravu. To všetko vplýva na to, akým spôsobom, čo sa tam usadí a akým spôsobom sa vytvorí tá základňa, od ktorej sa bude odvíjať ďalší vývin a ďalšie nabaľovanie tých bakteriálnych druhov počas detského veku, kde samozrejme typické detské ochorenia budú prevažovať a samozrejme koľko a ako frekventovane to dieťa prešlo antibiotickou liečbou, aká je výživa daného dieťaťa, výrazne sa bude líšiť od toho zdravého dieťaťa, ktorý neprechádza. No a nakoniec tu máme, prechádzame do dospelosti, zdravý jedinec, ale rôzne ďalšie ochorenia. Jeden z príkladov je len tu znázornia, že obezita zase to úplne niekde tú mikrobiotu shiftne do nejakého smeru. A samozrejme aj staroba je úplne niečo iné vo veku do 80 rokov a potom už viac ako 80, respektíve viac ako 100 rokov. Takže v podstate, keď som vám povedala, že vás zavediem a sme na ceste do orgánu, ktorý bol dlho ignorovaný a práve kvôli svojej neviditeľnosti, tak som myslela práve to, že tie všetky sústavy, ktoré sme sa na biológii učili, by mali byť dnes v podstate doplnené o ďalší orgán, a to je vlastne mikrobióm, ktorý vlastne s tými všetkými našimi orgánmi, orgánovými sústavmi vytvára kompletného človeka s normálnymi všetkými fyziologickými funkciami. A v podstate, keď zrátali všetky bunky mikrobiálne a zrátali všetky bunky naše ľudské, tak zistili, že v podstate sme viac mikroorganizmy ako človek. Hej? Pretože v niektorých tých starších literatúrach to máte, že je to pomer 1:10, ale už to nie je pravda, pretože sa vraj zabudli zarátať červené krvinky, ale ten pomer je, že máme 57% mikrobiálnych buniek a 43% buniek ľudského čreva. Ale na čo chcem upozorniť tým, že tu vlastne prichádza toľko mikrobov, si všímajte, čo všetko prinášajú so sebou v pozícii genetickej výbavy. Zatiaľ, čo ľudské bunky majú 23 000 génov, mikroorganizmy, ktoré sú súčasťou nášho tela, má až 9 miliónov génov. A gén je vlastne tiež niečo, čo vlastne bude produkt a tie metabolity, ktoré sú predmetom ďalších výskumov, aby sme zistili, čo tieto metabolity a ako majú funkciu v našom tele z hľadiska či už zdravia alebo rôznych ochorení, a indukcie rôznych ochorení.
No, takže dnes už vieme, že teda, neviem, či to je konečné číslo, ale cca v našom tele sa nachádza takmer 2000 druhov, o ktorých vieme, a myslím, že to sme sa všetci učili, že je tam nejaká mikrobiota, komenzálna flóra v našom tele, ktorá nám pomáha pri trávení samozrejme, ktorá nám vytvára akýsi neviditeľnú mechanickú ďalšiu bariéru proti vstupu patogénom, ktorá nám produkuje nejaké vitamíny, neurotransmitery, podieľa sa na metabolizácii liečiv, produkuje určité metabolity, ktoré sú výživou pre naše črevné bunky. A takým veľmi dôležitým faktorom je, že trénujú našu imunitu. Alebo komunikujú. A keď ten tréning by bol nepochopiteľný, nepochopený veľmi, tak jednoducho, že to nie je nejaká pasívna súčasť nášho tela, ale že sú to živé mikroorganizmy, živé bunky, ktoré komunikujú s hostiteľom a s hostiteľskými bunkami a konkrétne komunikujú s našim črevným systémom. Čiže tá predstava, že my sme si mali pocit, že je to len nejaká pasívna bariéra na povrchu našich slizníc, na toto je vlastne ako znázornený črevný epitel, tak z toho už sa upúšťa, pretože sa zisťuje, že, a možno, že mnohí nemáte tú predstavu, pretože keď sa bral gastrointestinálny systém, tak sme ho brali z pozície trávenia, logicky. Ale črevo je náš najväčší imunitný orgán. Ak sa učíte v imunológii, tak práve črevo je miesto, kde nám tá matka príroda dala najviac imunitných buniek do čreva práve preto, že črevo predstavuje takú vstupnú bránu všetkých patogénov, alergénov a tam sa to musí podchytiť tou kontrolou a tými strážnymi službami v našom tele najviac. A takto aj presne máme zabezpečené, že črevo sa považuje za náš najväčší imunitný orgán. Takže v podstate, aby ste mali predstavu, ak máme tu mikroklky črevné, tu máme hlienovú vrstvu, tak v hlienovej vrstve nám máme tých 2000 druhov rôznych baktérií, s ktorými veľmi aktívne komunikuje naša imunita. Tu máte imunitnú bunku, ktorá si naozaj vyhľadá a ide si otestovať, čo sa nachádza na našom čreve, vezme si to dovnútra, spracuje tú informáciu a pokiaľ to je komenzálna baktéria, reaguje imunosupresívne. Pokiaľ sú tam baktérie, ktoré náš systém vyhodnotí, imunitný systém vyhodnotí ako niečo patogénne, tak spustí samozrejme zápalovú reakciu prostredníctvom rôznych zápalových látok, ktoré produkuje a vytvára sa nejaký chronický zápal v tele, ktorý bohužiaľ neboli, ale ak to necháme takto aj 20 rokov, tak naozaj sa to potom môže odraziť na irreverzibilných zmenách, takých nenávratných zmenách na črevnom epiteli. Takže ak sa pozrieme teda na naše črevné mikroorganizmy, tak to je vlastne živá nejaká továreň produktov, ktoré komunikujú nielen vo vzťahu k ostatným členom mikrobioty, vo vzťahu, že produkujú rôzne antimikrobiálne látky, ktoré nazývame bakteriocídy, rôzne ako hydrogen peroxid, kyselina mliečna a ovplyvňujú tým to zloženie tých jednotlivých bakteriálnych kmeňov, druhov, ten pomer, ich pomer. Neberte mikrobiotu ako to, že teraz nejaká jedna zázračná baktéria, ktorú možno teraz objavíme a ju zjeme, tak teraz nám ona navodí nejaké super normalizačné zmeny. Nebude to nikdy o jednej baktérii. A nie je to nikdy to, že keď tá dysbióza je, takže vám chýba jedna baktéria. Je tá zmena tých všetkých pomerov, tých baktérií, ktoré tam máme prirodzene mať a ktoré príroda chce, aby sme tam mali. A za chvíľočku vysvetlím, ako to príroda zariadila, aby sa tie baktérie nejakým spôsobom budovali. No a na druhej strane všetky metabolity, ktoré tým, že baktéria je živý kvázi organizmus, tak produkuje mnohé látky, ktoré zároveň využívajú aj naše bunky v našom tele. Či už je to črevný epitel, imunitné bunky, ale tá najnovšia sféra je, že tieto bunky, respektíve tieto metabolity dokážu reagovať aj s našim nervovým systémom. Pretože črevo je veľmi inervované a z hľadiska spojenia s našim centrálnou nervovou sústavou, z hľadiska mozgu, je spojené hlavným takým nervom nervus vagus a vlastne to nie je baktérie, ktoré pôsobia ako samé baktérie, ale ich metabolity. A je veľmi dôležité, ktoré typy baktérií vy pustíte z hľadiska výživy, z hľadiska akýkoľvek okorení, sa sproliferovať a namnožiť, pretože tie metabolity potom budú dominovať vo vašom
tele a tie metabolity budú cirkulovať vo vašej krvi, cirkulovať aj prostredníctvom, aj k nervovým bunkám. Aby ste rozumeli tomu vzťahu črevnej mikrobioty a vzťahu k hostiteľovi, teda k tomu organizmu, tak ja som si robila taký analogický obrázok, vám ukazujem takého dlhšieho trhu, kde v podstate tí predajcovia, to sú vaše vlastné bunky, a tí turisti alebo tí kupujúci, to sú vlastne tie baktérie, ktoré prichádzajú na to trhovisko a ten vzťah toho kupujúceho a toho turistu musí byť obojstranný. Čiže v podstate naši predajcovia alebo naše bunky sa prispôsobujú tomu, kto tam prichádza a aký je dopyt, po čom je dopyt. A samozrejme aj na základe tie baktérie tam zostávajú, pokiaľ ich požiadavky sú splnené alebo nie sú splnené. No ale, ako som už upozornila, nie je to o tom, aby sme si teraz vymenovali, že je tam to, je tam to, je tam to, je tam toto, je áno, ale ešte v akých pomeroch, čo má byť dominantné, ktoré kmene majú byť dominantné, alebo druhy, ktoré majú byť menej dominantné, ale v podstate sa zisťuje, že je to o tých pomeroch a na tú zdravú mikrobiotu zatiaľ síce nemáme ju zadefinovať, čo znamená zdravá mikrobiota, lebo to závisí od strašne veľa faktorov a dodnes napriek toľkým miliónom naozaj nemáme zadefinovaný pojem zdravej mikrobioty. Jediné, čo vieme, že zdravá mikrobiota v podstate sa definuje takými dvoma velečinami. A to je vlastne početnosť, alebo tá bohatosť a rovnomerné zastúpenie. Aby ste rozumeli, o čom hovorím, to znamená, máme tu dvoch napríklad ľudí, ktorí majú mikrobiotu A a mikrobiotu B, tak vzhľadom na tú bohatosť a tú diverzitu, tak obidvaja ľudia sú rovnakí, pretože obidvaja majú 3 typy, oranžovú, čiernu a žltú, 3 typy baktérií. Ale to zastúpenie tých jednotlivých typov baktérií je rôzne a tým pádom mikrobiota typu B je oveľa stabilnejšia, pretože je dôležité, aby tie baktérie boli zastúpené približne rovnomerne. No a v podstate, ako som spomínala, všetci vedci a tí mikrobiológovia a imunológovia sa snažia pochopiť situáciu, akým spôsobom si my tú mikrobiotu postupne počas života vytvárame alebo budujeme. Tak ako si budujeme imunitu, budujeme si aj tento náš orgán, ktorý je doteraz bol neviditeľný, aj tú mikrobiotu. A v podstate to, čo bolo pomerne dlho ako taký zlatý štandard, že sme si mysleli, že to dieťa, ktoré je v tom prenatálnom období v tele matky, je chránené všetkým pomerne v sterilnom prostredí a je veľmi chránené od okolitého prostredia a že vlastne jeho také ovplyvňovanie zdravia začína až pôrodom, tak teraz sa celá takáto myšlienka, celá tá taká pravda, o ktorej sme si mysleli, že je pravda, ktorá bola v učebniciach, toto všetko rúca. Pretože sa zisťuje, že zistilo sa to v podstate aj z tej prvej stolice dieťaťa, že to dieťa už má plno baktérií a keď sa narodí. Zisťuje sa, že placenta má určitú svoju mikrobiálny profil. Zisťuje sa, že veľmi ovplyvňuje nejaký vývin toho mikrobiálneho profilu novorodenca aj ústna mikrobiota matky. A to z toho dôvodu, že rôzne prítomnosti zubných kazov, rôznych zápalových stavov v ústnej dutine produkujú rôzne produkty, tieto zápalové baktérie, ktoré potom idú krvnou cestou a podobne a idú a vedia ovplyvniť následne podmienky, ktoré baktérie sa nachádzajú hneď v tele dieťaťa, hneď pri pôrode. Dobre. Logicky, v akom stave, takom mikrobiologickom stave je črevný mikrobióm toho danej tehotnej ženy. Pretože viete, že tehotenstvo sa v dnešnej dobe posúva pomerne do vyššieho veku a je známe, že aj to zdravie naše z dôvodu toho nášho životného štýlu sa pomerne v porovnaní s tou minulosťou, kde ženy naozaj sa vydávali v 18 a 20 už mali deti, tak teraz sa to všetko posúva o 10 rokov ďalej, keď nie viac. A ten organizmus naozaj je pozmenený v porovnaní s tou 20-ročnou ženou.
A mnohokrát tie ženy už trpia rôznymi ochoreniami, ako je diabetes, môžu mať rôzne zápalové ochorenia, psychiatrické poruchy, alebo majú narušený kožný mikrobióm z dôsledku rôznych alergií, akné, psoriázy. Asi treba uvedomiť, že to je ďalšia cesta, ktorou si dieťa získava mikrobióm, pretože pri kojení sa dostáva do styku s kožným mikrobiómom. Nehovoriac ďalej pôrodný kanál, kde je veľmi dôležitý a rôzne nejaké opakované infekcie práve v urogenitálneho traktu takisto veľmi vie ovplyvniť tento prvotné inokulum, ktoré sa uchytí pri pôrode v tele dieťaťa a ktoré sa potom samozrejme sa umožní rozmnožiť až na takú masu buniek, ktorá je viac ako ľudských buniek. Nehovorím placenta, mikrobióm placenty takisto veľmi ovplyvňuje, je už aj asociovaný s predčasnými pôrodmi a rôznymi zápalmi plodových blán a podobne. Takže ak to zhrniem, tak v podstate na to zdravie toho dieťaťa, ktoré už vieme, že tá mikrobiota naozaj veľmi ovplyvňuje to a je veľmi dôležité, ktoré prvé baktérie, to je vlastne ako tak, čo zasejete, to budete žať, tak je veľmi dôležité, ktoré prvé to inokulum naozaj príde a do tela dieťaťa, ktoré sa uchytí na to tzv. Respektíve také sterilné črevo, kde má najviac priestoru sa uchytiť. A si všimnite, že už len samotný spôsob výberu pôrodu vám hodí, ktoré baktérie sú dominantné v tele dieťaťa. Buď prirodzený pôrod, ktorý príroda nám dala, tak aby to bolo týmto spôsobom, tak je to prirodzený pôrod, pretože tam si to dieťa ide tou pôrodnou cestou, ktoré je posypané vaginálnymi baktériami a ktoré tam majú byť, ktoré sú bohaté na laktobacily a to je presne to, čo má byť to prvou dominokockou, ktorá spustí tie všetky procesy fyziologické, ktoré následne budú naväzovať na ten vývin dieťaťa, či už imunitného systému a podobne. No, samozrejme, v Amerike každá tretia žena rodí cisárskym rezom, pretože je to kvázi považovaný za VIP nejaký proces pôrodu. A z hľadiska biológie, kto vyštudoval, tak je to najhoršie, čo môžete pre dieťa urobiť. Samozrejme, v prípade, že je ohrozený život dieťaťa alebo život matky a nedá sa inak, tak cisársky rez je nevyhnutný, ale si musíte uvedomiť, že je to operácia, kde ide dieťa takmer do sterilného prostredia, do sterilného inkubátora a naozaj ten proces z toho, že niekto zokne tie imunitné reakcie, je posunutý o niekoľko mesiacov, niekoľko týždňov ďalej a aj ktoré baktérie tam začnú ten proces, sú úplne iné. Logicky pri pôrode je teda dôležité jednak tie prenatálne faktory matky, o ktorých sa nevedelo, že toto všetko už vplýva, rôzne infekcie, taktiež črevná mikrobiota, ústna dutina, to všetko môže ovplyvniť, ale najdôležitejší taký vplyv je práve v tom postnatálnom období, kedy v podstate opäť matka rozhoduje, či z hľadiska tej prvotnej výživy bude dieťa kojiť, alebo sa rozhodne ísť na umelú výživu. A to je takisto opäť veľký vplyv na to, čo a ktorá mikrobiota sa začne proliferovať v danom čreve. Pretože vy už to inokulum máte a teraz to inokulum potrebuje výživu. A zase prirodzene to dala tak, že v tom materskom mlieku sa nachádzajú výživové látky pre tie baktérie, ktoré majú sproliferovať a ktoré tam majú byť dominantné. To je všetko v materskom mlieku a my materské mlieko ani z hľadiska nejakých psychických faktorov, ktoré vplyvajú na vývin dieťaťa, nemáme zmapované. Takže tá výživa, každá žena, ak môže, by mala kojiť minimálne 6 mesiacov, práve preto, aby umožnila sa rozvinúť tej bakteriálnej flóre v tele dieťaťa, ktorá tam má byť prirodzene, ktorú stále skúmame, ktorú my ešte to naozaj nevieme, ale tak by to malo byť najlepšie. Ak sa samozrejme nedá, opätovne ovplyvňujeme už ten pomer jednotlivých baktérií, akokoľvek
akúkoľvek dáme náhradu stravy, nikdy to nie je materské mlieko. Áno, z pozície výživy, že tam sú bielkoviny, sacharidy a tuky, tak áno, ale z pohľadu tých ďalších faktorov, ktoré sú veľmi potrebné práve pre tie mikrobiálne spoločenstva, tak toto tam v tých umelých výživách to samozrejme nie je. No a v tomto veku samozrejme to materské mlieko a to kojenie je veľmi dôležité, ale samozrejme v tomto čase deti bývajú veľmi často choré a niekedy je naozaj dôležité, koľko antibiotickej liečby podstúpi, pretože tie bežné detské ochorenia by malo dieťa prekonať aj samo, keď má správne fungujúci imunitný systém. Niečo samozrejme genetika na niečo bude vplývať a samozrejme do akého prostredia ho prinesieme, teda to znamená mesto, dedina a z hľadiska toho prísunu tých antigénov, do ktorého sa dieťa narodí. No a nakoniec samozrejme ten prechod na plnú stravu v tom období tých 3 rokov začína mať dieťa naozaj ten profil tej mikrobioty ako dospelý jedinec. A tam už potom začína, už ako s tým dané dieťa naloží. Tu si treba uvedomiť, že naozaj v tomto období, kedy to je najdôležitejšie, pretože tu dávame ten základ toho, čo sa bude ďalej tvoriť. Tu robíme ten základný koberec, na ktorý sa budú ďalej naväzovať ďalšie baktérie, ktoré tam majú byť, ale pokiaľ je ten správny základ, tak aj správne baktérie prídu ďalšie, ale pokiaľ my dáme ten nevhodný koberec, tak potom aj tie baktérie prichádzajú, tie, ktoré by tam nemali byť a potom sa to prejavuje to, že zrazu v 3 rokoch a podobne začíname zisťovať, že dieťa má poruchy toho, pretože my sme všetci veľmi prekvapení v porovnaní s minulosťou, koľko veľa detí má zrazu už od narodenia plno alergií, má rôzne kožné ochorenia, rôzne intolerancie na rôzne potravinové alergény. Takže naozaj je tam niečo, aj asi evidentne to, že nejak ten organizmus nie je prispôsobený a nie je tam ten správny vývin, ktorý by tam mal byť aj z pohľadu tohto orgánu, ktorý sme doteraz veľmi ignorovali. Skôr sme považovali teda naozaj, že to dieťa má prístup toho sterilného prostredia a naozaj to dieťa sa snažíme od tých baktérií nejakým spôsobom ochrániť. Takže tým, akým spôsobom to postupne sa krásne všetko nabaľuje cez tehotenstvo, už aj tehotenstvo, pretože tehotenstvo sme sa mysleli, že to je absolútne, to neovplyvňuje maximálne matka stresom, vie nejak ovplyvniť nejaký psychický vývin dieťaťa, ale my už teraz vieme, že aj už v tehotenstve, čiže na to dieťa, na to zdravé dieťaťa sa treba pripravovať aspoň 10 rokov pred pôrodom a z hľadiska tej výživy a to všetkého, ako sa chcete nejakým spôsobom sa postaviť k tomu zdraviu svojho budúceho dieťaťa. No a potom samozrejme ten novorodenec detstvo, v tom detstve to všetko ovplyvňujú rodičia tým svojim prístupom a ako sa, čo sa týka aj výživy a podobne. No a v ďalšom už je to v podstate na nich. No a jednoducho, keď sa to dieťa narodí v zdravej matke so všetkým, so zdravou mikrobiotou, tak to dieťa má charakteristicky normálny vývin. Samozrejme, ak žena má už pri pôrode rôzne ochorenia, tak má dysbiotickú mikrobiotu, kde už niektoré baktérie chýbajú alebo sú v zmenenom pomere, čo samozrejme chytí tento trend aj to samotné dieťa a tie imunitné reakcie, metabolické reakcie spúšťajú tie nesprávne baktérie, ktoré by tam v tom ešte čase nemali byť. A to potom vedie k tým rôznym, vidíte, že sú to ešte také bodkované čiary, že nie je to ešte presne dokázané, ale v tom všetkom sa robí výskum, ako to vplýva na autoimunitné ochorenia, na obezitu a samozrejme aj na poruchy správania, ktoré sa prejavujú ako diagnóza, ako autizmus. V podstate ste povedali, že teda vás zaujíma, akým spôsobom sa ovplyvňuje práve tie nervové cesty a ja už som to trošku naznačila, že aj v tomto smere robíme aj my v spolupráci s ako Univerzitou veterinárneho lekárstva sa snažíme sledovať, pretože z tej škály všetkých ochorení, na ktoré vplyvá mikrobiota, sme si museli tiež niečo vybrať, nedá sa pozerať na všetko. A my sme si teda vybrali ochorenia, ktoré jednak sú lokálne, sú hneď v blízkosti črevného mikrobiomu, čiže nejaké zápalové ochorenia črieva. A potom sme si vybrali jeden orgán, ktorý je vzdialený daného miesta, to je práve mozog.
Pretože mozog, ako som spomínala, v závislosti od toho, čo všetko sa nachádza v čreve, tak tieto baktérie a tieto pomery baktérií produkujú rôzne metabolity, ktoré vplývajú práve na ten nervus vagus a tie metabolity rôzne ovplyvňujú náš imunitný systém, ktoré produkujú cytokíny. Tieto cytokíny sa prenášajú k mozgovému tkanivu a neviem, či viete, že teda 90% v podstate dôležité látky serotonínu je produkované v čreve. Je to niečo, iba 10% je produkované v mozgu, takže zase ten pocit, neviem, teraz serotonín je niečo, čo vám navodzuje taký pocit pohody, šťastia a takej spokojnosti. A si uvedomte, že tých 90% je produkované v čreve. Čiže ak vy mnohokrát sa cítite, že máte stavy úzkosti, depresie, tak je to jedným zo spôsobov, môže byť aj to, že máte tam nesprávne uložené baktérie, ktoré neprodukujú to, čo by mali z hľadiska toho tryptofánového metabolizmu, ktorý je potrebný na výrobu serotonínu. No a kým sme si my všetci mysleli, že tá cesta, pretože mozog je centrálna nervová sústava, všetci vieme, že teda centrálna nervová sústava riadi všetko a sme mysleli, že to je len jednosmerná cesta, že teda mozog riadi peristaltiku čriev a že áno, že tie signály prichádzajú len z mozgu do čreva, ale dnes už je jednoznačne potvrdené, že to je dvojsmerná diaľnica. Nie je to jednosmerná diaľnica, ale všetko, čo sa vlastne vyrobí a vyprodukuje v čreve, tak sa to vie dostať do mozgu a ovplyvňovať aj správanie. A práve na to, že to je o zmene správania, že baktérie môžu mať zmeny správania, poukázal jeden experiment na myšiach, keď myši krmili jedným typom baktérie, ktorá sa volá Toxoplasma gondii, tak zrazu myši stratili strach z mačiek. Jednoducho oni nie, že stratili strach, oni tie mačky vyhľadávali. A samozrejme, že to mnohokrát skončilo pre nich zle a teda vtedy vedci pochopili, že baktérie môžu narušiť, respektíve aj zmeniť úplne nejaké procesy správania už u niečoho, čo to malo byť. Akože samozrejme, že myš sa má mačky báť a od toho máme Tom a Jerry a podobne rozprávky, pretože toto očakávame. Zrazu sú tam zmeny správania len z toho, že sa tam navýšila niektorá baktéria, ktorá nejakým spôsobom zmenila to celkové správanie daného zvieraťa cez imunitu a cez imunitu potom následne, cez metabolity následne na centrálny nervový systém. Takže v rámci tých najnovších výskumov, ktoré vám tu prezentujem, vidíte rok 2022, v podstate už pomaličky analyzujeme, ktoré bakteriálne zastúpenie je zvýšené, ktoré je znížené práve pri poruchách rôznych depresívnych stavov, pri poruchách centrálnej nervovej sústavy. Momentálne je to stále niečo, čo si len ako keby zaznamenávame, zapisujeme a musíme naozaj tieto veci ešte potvrdiť, pretože mnohé z týchto vecí sú skôr niekedy aj z predklinickej praxe. To znamená, že sú to experimenty robené na zvieratách a potrebujeme to všetko ešte samozrejme overiť. My sme naozaj napriek tým všetkým miliónom, ktoré sa do toho investovali, môžeme stále tvrdiť, že sme ešte na začiatku celej tejto problematiky a bude ešte veľmi dlhá cesta, aby sme tie všetky interakcie pochopili v rámci tej fyziológie, ktorá je veľmi komplikovaná v našom tele. Takže v súčasnosti máme zaznamenané všetky tieto ochorenia, ktoré jednoducho sú asociované so zmenou mikrobioty a teraz už je len na skupiny vedeckých ako pracovníkov, aby teda si každý rozdelil to nejaké ochorenia, pretože my musíme nájsť naozaj ten model daného ochorenia. Nebude to o nejakej jednej tabletke, ktoré toto vyriešime. Už to nebude antibiotikum širokospektrálne, ktorým každému to dáme pri rôznom typu ochorenia, pretože každý typ ochorenia má úplne iný podpis mikrobiálny a tým pádom iné metabolity, iné reakcie, imunitné, nervové, endokrínne. A naozaj veľmi ťažko, pokiaľ nezdetekujeme tento zanedbaný orgán, ktorý sme nikdy
nezačlenili do patogenézy, teraz ho tam musíme začleniť a hľadať, akým spôsobom toto dokážeme nejakým spôsobom znormalizovať. No a my sme vám povedali, že teda, ja som vám už naznačila, že náš výskum podieľa sa teda, ako vplýva črevný mikrobióm jednak na črevo a konkrétne sme si vybrali ochorenie ulcerozná kolitida, ktorý je známy tým, že ulcerozná kolitida je to dysbióza je jeden z kľúčových faktorov, ktorý vlastne spúšťa dané ochorenie. A teda snažíme sa nejakým spôsobom znormalizovať jednak mikrobiálne, to, čo sme tu čítali na začiatku, čo študujem, tak sme znormalizovať, dať to naspäť, pretože tento proces je vratný, ale teraz hľadať spôsob, ako to urobiť. Takže znormalizovať zloženie mikrobioty a keď znormalizujem túto mikrobiotu na túto, tak ona začne opäť normálne fungovať s našim imunitným systémom a my sa nebudeme liečiť liekmi, ale my necháme náš imunitný systém, aby nás vyliečil. Pretože naša imunita vie presne už, čo má robiť, keď mu dáme presné informácie. Áno? A tie presné informácie mu dáva tá mikrobiota. Takže týmto spôsobom sa snažíme nastoliť normobiózu v čreve. No a potom sme si povedali, že ten jeden orgán, ktorý je trošku vzdialený a teda to prepojenie, tak sme si pozreli na ten mozog a vybrali sme si ochorenie, ktorým naozaj sa dnes, som aj nevedela, že v Košiciach máme dokonca niekoľko základných škôl, kde je 90 detí s autizmom. Takže ma to veľmi prekvapilo, že je to na takomto zostupe a že dokonca máme celé základné školy, ktoré už vieme naplniť, vtedy to boli len nejaké triedy alebo len žiaci, teraz máme celé školy. Takže naozaj je to opäť niečo, čo sa musíme zastaviť a sa zamyslieť nad tým. A jednoznačne je to zase s tým, že je to zmena črevného mikrobiomu, rôzne metabolity cez ovplyvňovanie imunitného systému a cez komunikačné molekuly, ktorým sa opäť, tak ako v tej myši, tak aj tu tá zmeny tej mikrobioty u tých detí v dôsledku matkinho nejakého mikrobiálneho profilu počas prenatálnom období, v postnatálnom období, v prístupe, to všetko sa zmení a potom sa prejaví na poruchách správania u detí. No ale my skôr ten taký pohľad, ktorý my chceme, na čo sa chceme pozrieť, nie je ani na ten mechanizmus, ktorý už v literatúre je takto opísaný, že čo asi sa tam deje, ale my sa pozeráme na to, či vieme využiť mikrobióm na to, aby sme tieto ochorenia liečili. Čiže chceme sa pozrieť, akým spôsobom vieme zvrátiť ten dysbiotický stav na normobiotický stav. A tých prístupov je samozrejme veľmi veľa. Ja verím, že každý film, keď si pozriete, tak máme všelijaké, zoberte si také probiotika a symbiotika a prebiotika. Myslím, že to slovo už je dnes každému známe, čo to je. A áno, jedným z tých takých princípov nejakej zmeny je probiotická liečba. Ale si musíme uvedomiť to, čo hovorím. My vkladáme 1, 5, 6 bakteriálnych nejakých mixov do ekosystému, ktorý je niekde zabehnutý a pokiaľ naozaj ten ekosystém nie je nejak, by som povedala, zjednodušený po antibiotickej liečbe, tak nejaké 1-2 baktérie takéto až zázračné veci nebude z hľadiska tej kliniky robiť. Skôr, na čo sa my, samozrejme výživa od detstva, tak to je jasné, ale na čo sa my zameriavame je to, že sme sa povedali sme si, poďme sa pozrieť, či by ten celkový mikrobióm mohol byť ako v budúcnosti, ako liečivo. A to liečivo vlastne v podstate sa už dnes používa a je to prístup fekálna mikrobiálna transplantácia. Možno, že to znie veľmi tak odpudivo, ale v podstate ten obraz, čo máme vlastne v čreve, z tej mikrobiálnej zložky sa nachádza vlastne vo fekálnej zložke a jednoducho ten taký zjednodušený princíp tej fekálnej mikrobiálnej transplantácie je, že zoberieme teraz zdravého donora, že to bola transplantácia, alebo máme nejakého donora, ktorý je zdravý človek a máme človeka, ktorý samozrejme trpí nejakým ochorením, napríklad pacienta s ulceroznou kolitidou alebo s nejakými zápalovými ochoreniami čriev, vyizolujeme mikrobiálny obsah
fekálne vzorky, mikrobiálny obsah, kde vieme, že tam je určite normobióza. A takúto celú normobiotický mix, kde máte všetky baktérie, vlastne transplantujeme chorému človeku a vlastne sledujeme ten liečebný proces, kedy vlastne tú liečbu zabezpečí ten imunitný systém, na ktorý sa už bude vplývať tak, ako sa má. Nebudú tam baktérie, ktoré sú premnožené, ale väčšinou sa to ešte robí nejak, že sa vlastne naozaj použijú aj antibiotika na utlmenie týchto zápalových a následne sa vnesie fekálny transplantát, fekálna flóra od zdravého pacienta. Naozaj ide teda o akési redizajnovanie celého mikrobiotu v porovnaní s probiotikami, hej, kedy dávate do masy to ako jednu rybu do celého mora a to čakáte, že teraz tam tú rybu si niekto všimne, áno. Toto je naozaj redesign z chorej mikrobioty na zdravú mikrobiotu. No a efektivita aká je? V podstate v Amerike už je FMT, používam skrátku teda FMT, už je ako bežná a odobrená liečba normálne úradmi, ale iba na klostridiové infekcie. Čiže klostridiové infekcie, ktoré sú sprevádzané hnačkami, kolikami a podobne. Na toto je fekálna mikrobiálna transplantácia už normálne sú dve liečivá, ktoré sa dajú kúpiť normálne v lekárni a zatiaľ iba v Amerike. Veľa výskumov, čo sa týka iných zápalových ochorení, je iba v štádiu, že sa daní pacienti môžu prihlásiť na klinické testovanie. Nie je to zatiaľ odobrené na žiadne kolitídy, ani na žiadne ochorenia nervového charakteru, alebo teda nervového systému, pretože tam ešte stále potrebujeme doladiť viaceré veci, hlavne v tom, že kolitída má rôzne relapsy, máte stav pokoja a stav, kedy daný pacient trpí tými bolestiami a je veľmi ešte ťažké povedať, v ktorom kedy zasiahnu, či práve v tom stave pokoja, alebo v tej akutnej fáze. Čiže tam sa to môže ešte niekedy tomu ešte napomôcť a to ochorenie ešte zhoršiť. Áno? A zistujeme, že nie každý pacient, tak ako aj na mnohé lieky, reaguje rovnako. A to je práve to, že aj na túto liečbu potrebujeme nájsť takých vhodných pacientov a bude potrebné taký skôr personalizovaný prístup aj na túto liečbu. Čiže kým sa tieto všetky otázky nevysvetlia a kým sa nepodchytí aj nejaký prenos teda kmeňov rezistentných na antibiotika, tak táto metóda zatiaľ ešte bude pozastavená. Možno rozmýšľa sa o tom, že tak najmenej nebezpečné to bude vtedy, ak by sme dokázali zobrať tú chorú mikrobiotu od pacienta niekde mimo jeho telo do nejakých fermentorov a nastaviť to tam do tých presných pomerov, akých to máme a následne túto jeho mikroflóru dať naspäť do tela človeka. Čiže toto by bolo tak, že je to naozaj jeho a nevnášame tam nič cudzie, o čom nevieme a čo by sme nemali, aby sme aj tú liečbu nemali tak nákladnú, kde treba strašne veľa vecí overiť, keď získavate takýto mikrobiálny extrakt z cudzého pacienta. Iné ochorenia, samozrejme, fekálna mikrobiálna transplantácia, keďže ste videli, čo všetko mikrobiota ovplyvňuje, na všetko sa chce skúsiť práve tento redesign a pozrieť sa, kde to bude mať najväčší efekt a kde to možno vôbec nepomôže. Naozaj sme na začiatku a preto ten mikrobióm v klinickej praxi si vyžaduje naozaj úplne iný prístup z hľadiska tej medicínskej praxe, ktorý na Slovensku to je ešte zatiaľ hudba budúcnosti, aby sme najprv si vyselektovali pacientov, pretože cez mikrobiálne profily, klinické analýzy, genomické sekvencie a vyselektovali si skupiny, ktoré sú vhodné na danú liečbu. Následne si prípadne urobili to, že vlastne vieme si zobrať fekálne vzory alebo mikrobioty z jednotlivých skupín a v skúmavke ich testovať s jednotlivými liekmi, ako na to budú vplývať a nájsť najvhodnejší liek, ako skúšať to rovno na človeku, že tu máte prvý liek, nezabral, tak tu máte druhý liek, toto sa robí, nezabral, tak tu máte tretí liek a vlastne vy ste tým pokusným králikom. Tak možno by malo byť to, aby sme to vlastne vyskúšali
takto a následne naozaj ušiť pacientovi liečbu na mieru. Presne k jeho stavu, k jeho nejakej rozharanej dysbióze, pretože každý má tú dysbiózu inú, z hľadiska toho, aké má iné ochorenia, ako má výživu, aký celý životný štýl. A tým pádom naozaj by to malo byť v tom, že lekár by to mal dostať nejakým spôsobom vyhodnotené a hneď by tam mali ukázať, tak ako teraz máte, keď máte krvné testy, že tu je hore, tu je dole, tak tieto baktérie sú hore, dole, je potrebné tých viac a nejaký fermentor, ktorý mu nadizajnuje to a dostávate koktail bakteriálny, ktorý bude pre vás šitý na mieru a pomôže vám, ale nemusí pomôcť na tú istú diagnózu ďalšiemu pacientovi. No, napriek tomu, pomalečky končím, napriek tomu, že naozaj sa investovali enormné financie do daného výskumu, myslím si, že to, čo o tom vieme, pre mňa vystihuje tento obrázok. Áno, že vlastne my sa pozeráme do niečoho, kde vidíme svetlo na konci tunela práve pre ochorenia, na ktoré nemáme dodnes lieky. A práve preto, že sme nás ani sme si nepomysleli, že ochorenia centrálneho nervového systému by sme tú príčinu mali vzhľadať do čreva, tak si myslím, že práve tu je možno tá budúcnosť, kde nájdeme odpovede na tými zodpovedané otázky. Ale zatiaľ naozaj len otvárame takto okná, podobne ako adventného kalendára, ale zatiaľ stále nevidíme ten celkový obraz, čo sa tam všetko deje. A myslím si, že čím viac tých informácií prichádza, a to, čo som vám povedala, že každý deň máte nové články na danú tému a vy musíte byť ten kritik, ktorý výskum je relevantný a ktorý výskum aj hovorí nejakú relevantnú informáciu na základe tej kvality toho výskumu, tak nakoniec niekedy človek a my v tejto vedeckej komunite máme ten pocit, ktorý vyslovil Sokrates, že viem, že nič neviem, hej, v tejto oblasti. Ale ja verím, že po zodpovedaní týchto troch dôležitých otázok, ktoré som už trošku spomenula, možno, že budeme mať taký vhodný odrazový mostík, pretože v prvom rade musíme si zadefinovať, čo je zdravá mikrobiota. Musíme zodpovedať na otázku veľmi dôležitú, a to je to, na ktorú to je niečo ako čo bolo prvé, kura alebo vajce. Je naozaj zmena mikrobioty spôsobuje ochorenie, alebo to, že človek ochorie, dôsledkom toho dôjde aj k zmene mikrobioty. Tento vzťah ešte nemáme vyriešený z hľadiska nejakých vedeckých poznatkov a následne to tretie, kedy máme zasiahnuť. Máme zasahovať už hneď od narodenia, máme zasahovať už hneď pri deťoch, ktoré sa narodia cisárskym rezom. To, čo som počula niekde v Amerike, práve deťom s cisárskym rezom robia vaginálne stiery a naozaj tie deti inokulujú, aby sa ten imunitný systém a tie všetky fyziologické procesy spustili. U nás to je naozaj ako operácia sterilná a nemyslím si, že toto je, kde by to ešte na Slovensku robili, pokiaľ to nepríde do povedomia, aké to je dôležité z hľadiska tej prvej inokulácie. No a v podstate ja verím, že aj náš výskum prispieje aspoň jednou takou puzzle kockou do toho zložitého obrazca a verím, že raz a možno niekoľko rokov, keď budem mať tú prednášku, takže už vám poviem aj niektoré naše vlastné výskumy a naše vlastné výsledky a že sa situácia zmenila. Ďakujem za pozornosť. Ja som aj nedýchal. Naozaj. Ako veľmi pekná prednáška, ďakujem pekne. Ako vidno, že pani doktorka prednáša denne, takže vidno, že to je tretia prednáška. Je v tom naozaj majsterka, strašne oceňujem aj krásnu prezentáciu. Ako veľmi dobre sa na to pozeralo, veľmi názorná, esteticky spravená, takže ako tak som celá si neľutovala, že ste dnes prišli. Moja poklona, naozaj. A ešte len chcem povedať to, čo spomenula doktorka Demečková na konci, tá personalizovaná terapia, tak máme prísľub, na budúci rok tu bude tiež ďalšia prednáška práve o personalizovanej terapii z toho klinického hľadiska. Čiže teraz sme sa dozvedeli o tom, čo ten mikrobióm je a ako vplýva na naše zdravie, ale existuje v Košiciach človek,
ktorý začal s personalizovanou terapiou a ako, budeme mať aj takúto prednášku z ľudí. Nech sa páči otázky. Hľadám donora. Tak donor mnohokrát je najlepšie, keď je to aj z vlastnej rodiny, tak zase to je, aj keď, lebo ten mikrobióm je aj veľmi blízky, z hľadiska toho, že ste v rámci takej rovnakej oblasti, aj geograficky a podobne, takže ten donor sa najčastejšie hľadá v najbližšej rodine, keď to je. Môžem sa spýtať? Mohla by som sa vás opýtať, pardon, som skočila. Nie, vy ste dôležitejšie. Chcela by som sa opýtať, čo si myslíte o črevnej sprche? Predpokladám, ste už o tom počuli. Áno, počula som, ale momentálne ste mi dali takú otázku, že sa musíme zamyslieť. Črevná sprcha, to je vlastne to vyčistenie ako kvázi. Taký niečo, áno. A skôr sa to berie akože nejak akože s pomocou pomôcť, pretože vyčistiť, detoxikovať. Ako v takomto význame sa to... Áno, tak ja som len o tom čítala, som to neabsolvovala, ale tak hovoria o tom aj viem, že aj tu v Košiciach sa to praktizuje, že vlastne pri črevách sa ukladajú nejaké ako toxické látky a tak ďalej a že vraj taká pomocou tej sprchy, že vraj niekomu vyčistili až 18 kg nejakých tých toxických látok z čiel, tomu zase až neverím. Ale možno, že práve to, čo hovorím, že vždycky aj pred takýmito, ako je fekálna mikrobiálna transplantácia potom od zdravého darcu, tak naozaj to vyčistenie je vhodné, pretože potom tá normálna flóra má ten priestor a tie adherentné miesta, kde sa vám lepšie niečo usadí. Hej, ako bežne aj antibiotické liečby sa dávajú na takéto, aby sme trošku stlnili to, čo tam je, pretože evidentne je to tam nesprávne. Vieme, že antibiotika to tam celé rozhodia, znížia tú diverzitu, znížia množstvo, no ale potom, keď vy máte tú mikrobiálnu liečbu na to, tak tam vidím možno ten význam. Z hľadiska tej červenej sprchy, čo potom je, neviem, nezažila som to, neviem, či potom tam je, akože mali by si začať s nejakou probiotickou liečbou, alebo či už je to len červená sprcha a teraz výživa, zmena výživy a podobne, neviem. Áno. Ja nechcem do toho vstupovať, lebo je to iná téma, ale črevná sprcha to je katastrofa podľa mňa, medicínskeho hľadiska, pretože my máme baktérie dobré aj zlé, a dobré je podstatne viac. A keď my urobíme to, že tam rošíme alebo vykonávame tú črevnú sprchu, to už sa robí a propaguje 20 rokov. Ale to je, viete aj čo sa tam dáva? Viete, že to je, čo je to za látka? Alebo možno aj nejaký olejčik, to je jedno. Ale keď toto budeme robiť opakovanie, tak my si zničíme všetky tie pozitívne. A potom už kde je ten koniec a čo? Takže len toľko na očaj, že som zásadne proti. Ja toto veľmi dobre si podotkla, že som možno zabudla tak povedať, že naozaj v mikrobiote my máme patogény, bežne. Lebo my tak máme zaužívané, že tam je komenzálna, to sú len všetko prospešné. Nie, my tam máme, ale nazývame ich oportunistické. A to znamená, to je anglicky, že oni čakajú na svoju opportunity. Čiže na svoju príležitosť, kedy môžu zaútočiť. A tú príležitosť im dávate vy svojím správaním, jedlom, supresiou imunitného systému, dosahu stresu, liečiv a podobne. A vtedy oni konečne sú na koni a sa začnú proliferovať. Hej, takže to je presne to, aby sme my vždy mali ten balans tých dobrých baktérií vyššie ako tých oportunistických, ktoré sú bežne súčasťou nášho gastrointestinálneho traktu. Tam za stupom je otázka. Dobrý deň. Chcem sa opýtať, neviem, či je to správna otázka, ale aký je váš názor na voľno dostupné probiotika? Lebo spomínala si niečo o diete a probiotikách. Ja dosť často predpisujem antibiotika a niekedy sa aj doporučujem, že predpísať antibiotika, ale ja neviem, či mám povedať, že ale máte aj správnu dietu, dajte si kyselú kapustu a tak ďalej. Lebo častokrát sa vyskytne taký výskum, že tie probiotika nie sú veľmi kvalitné a dokonca je to také vydierávanie niekedy, že zaplatíme veľa, ale či tá kvalita tých flóry, ktorú tam nakupujeme. Áno, ja si myslím, že veľmi ťažko sa na tú otázku odpovedať z hľadiska, ja len taký, toto berte ako môj taký súkromný ako pohľad na danú vec, že práve preto, že tá sféra je teraz tak dominantná a všade
sa o tom rozpráva, tak samozrejme, že to podchytili mnohé spoločnosti, ktoré sa samozrejme, a človek, keď dlhodobo je chorý, tak sa chytí hocičoho, čo počuje, že mu to pomôže. Probiotická liečba, po antibiotické liečbe je nejakým spôsobom nejaké malé záchranné koleso, že sa snažíte repopulovať, ale ako hovoríte, nikde sa nedočítate, tiež musíte si brať na tú kvalitu, pretože niektoré produkty ani nemajú napísané, čo tam je. Hej? Takže toto už je veľké riziko, ale už pri tých kvalitnejších a tých drahších tam máte rozpísané, ktoré sú tam kmene, lenže si musíte uvedomiť jednu vec, že oni tam vám napíšu, že to sú laktobacily a laktobacily sú považované ako všeobecne nepatogénne a prospešné. Považované. A tu si musíte uvedomiť taký trošku varovný prst, že to je len niečo, že sa spoliehame na to, že zatiaľ laktobacil ešte nikomu neublížil. Tak teraz zoberieme taký laktobacil, taký a namiešame koktejly a či viac a tým je drahší produkt, lebo tu máme 6, tu máme 9, tam máme 12, áno. Ale pri rôznych diagnózach, ktoré máte, a my to aj zistujeme v našich výskumoch, že my zrazu zistujeme, že laktobacil môže škodiť, napríklad keď sa premnoží pri kolorektálnom karcinóme. Ale nie hociaké laktobacily, ale niektoré. Čiže laktobacily a probiotika treba tiež zbrať s rezervou. Ale čoho sa obávam, že ľudia začnú tým, že takáto je osveta okolo toho a zdravie čreva a podobne, začnú brať tie probiotika tak preventívne. Hej? Z preventívneho takého hľadiska, že ja si to zoberiem, lebo aby som mala dobrý mikrobióm, ale tie baktérie nie sú testované na to, pretože vy laktobacily máte aj prozápalové, aj protizápalové. Každá baktéria má nejaký efekt v rámci toho, čo robí. A ešte keď príde do prostredia, ktoré už je zápalové, môže to jeho správanie úplne zmeniť, pretože ono prichádza do určitého prostredia. Takže to, že to je len laktobacil v poriadku, ale vy keď máte práve ulceróznu kolitídu a máte zápalové ochorenie a zoberiete koktail laktobacilov, ktoré má prozápalové účinky, tak zrazu vám je ešte horšie. Ale vy ste po liečbe, napríklad po chemoterapii alebo podobne, a vy máte suprimovaný imunitný systém, lebo to imunitu zničí, zdecimuje, potrebujete zaaktivovať imunitu, vy práve potrebujete prozápalové baktérie. A vy potrebujete, aby to na imunitu pôsobilo stimulačne. Takže myslím, že takto probiotika nikto neskúma, čo do toho koktejlu dá. Že či je tam mix prozápalových, protizápalových, aké majú účinky. Keď sa spýtate lekárnika, nevie nič. A ani ho nemáte testovať, lebo je to laktobacil, to je považované za dobré. Ale aký laktobacil? Aké má reakcie? Pretože my presne vyberáme laktobacily, ktoré s prozápalovými účinkami, keď chceme stimulovať imunitu pri rakovine a s protizápalovými účinkami pri kolitíde. A tie laktobacil. Takže pozor, čo máte v mixe, najmä 9, 12 a podobne. A ako dlho to budete brať? Hneď po antibiotické liečbe áno, tam, keď to budete brať 2 týždne, ale tak to je aj, som si všimla v letákoch, že to je na nejaké 3 týždne, alebo tak to máte zobrať a dosť. Ale z toho sa vám to ľudia nebrali preventívne rok. Lebo ešte si môžete nahodiť chronický zápal, keď budete brať prozápalové laktobacily rok. V tele, kde máte normovírusu. Určite tá pani, ktorá mala 115 rokov, nemala probiotika. Ona brala prirodzený jogurt. To je o ničom inom ako o prirodzenosti. A keďže sme každý jeden nejaký, tak máme tie svoje, ktoré tie máme podporovať. Ako nám začneme presne s teba, presadzovať nejakú cestu a toto je správne. Vždy je to zlá cesta. Áno. A to isté môžem povedať aj o tom prírodnom jogurte, že v niektorých prípadoch môže poškodiť? Nie, prírodný jogurt, hej, lebo zase tie Danone a to zase sme niekde, kde sa snažia obohacovať o skumere. Ale ten prírodný, to bol ten, to myslím, že acidofilus, alebo takto, toto je zatiaľ naozaj, myslím, že táto pani to potvrdzuje, že to je laktobacil, ktorý nejak do nášho tela patrí prirodzene. Hej, a má evidentne tie funkcie, ktoré aj vlastne
keď som hovorila o Mečníkovovi, tak on sa týmto veľmi akože inšpiroval tými Bulhármi, ktorí jedli fermentované jogurty a podobne. A on nedožil sa 100 rokov, dožil sa 70, ale v tom čase vo Francúzsku bola doba životnosti 40 rokov. Čiže on naozaj si aj predĺžil život, aj všetko práve tou stravou. Nedožil sa, ale na to obdobie, čo tam bolo a tie všetky epidémie, dožil sa strašne vysokého veku. Ja by som sa zraz spýtal, častokrát ste spomínali stravu. Aký je váš názor na, ja by som povedal, extrémne stravy, napríklad vegánska alebo vegetariánska? No. Dobrá odpoveď. Možno, že odpoveď bude taká nepriama v tom, že som vám povedala, že my nemáme zatiaľ definované, čo je zdravý mikrobióm, ale vieme, že zdravý mikrobióm musí mať diverzitu, čo najväčšiu diverzitu a rovnomerné zastúpenie. Myslíte si, že tú diverzitu hlavne získate z jednostrannej stravy? Práve preto sa vás pýtam, že... No, takže ja si myslím, že tam sa treba nad tým zamyslieť a už vôbec nie, aby od toho dieťaťa, aby tým, že matka je vegánka, idem teda tlačiť celú rodinu do toho a od toho detského veku idem týmto smerom. Hej? Takže stále zlatá stredná cesta. Táto, ako Anna povedala, španielská superbabička, že jedla som všetko, ale som jedlo. Ešte jednu poznámku, že ľudia by nemali robiť pokusy s vlastnými deťmi, lebo potrebujeme rôznorodú stravu, to všetky vitamíny a tak ďalej a tak ďalej. Takže veľmi opatrne, lebo poznal som kolegyňu, ktorá robila od malička na dcerou takéto veci a nedopadlo to. Tak keď môžem zareagovať, lebo prvku som sa na to zaujala najmä veganistvom a neviem, či teraz neviem, či správne to budem rozprávať, ale najmä vegani sa potýkajú s nedostatkom B12, ktorá vlastne je produkovaná baktériami. No a otázkou, že prečo? Lebo vlastne B12 najmä bereme z mlieka a tak ďalej. Len vyskúmalo sa, že vlastne krávy majú prebytok B12 kvôli tomu, že jedia keby špinavú zeleninu, čo my vlastne nerobíme. V tom bol problém, že niekedy aj skáďal tú stravu máme, či keď nie sú v supermarketu, keď je veľmi čistá a prešla niekedy procesný úpravy a to, keď si zoberieme, dajme tomu paradajku z záhrady. Aj to mám byť zodpovedal. Ja si myslím, že my veľa nachádzame tých odpovedí, ako sa správať a všetko vlastne v tej našej minulosti. A keď sa pozrieme, ako žili naše staré mamy, kde nepotrebovali ani tento vedecký výskum, ani 420 miliónov eur a dokázali si sa dožiť aj cez dve svetové vojny, aj cez stresy a žili tu do 90-ky. Práve pre tú striednosť, pretože my žijeme si veľmi pohodlne a veľmi sme ako ľudia spohodlneli, nevaríme si, chceme všetko za 3 minúty, aby sme mali kompletnú stravu a našim cieľom je naplniť žalúdok a zahnať hlad. A cieľom má byť nie vyživiť organizmus, ale ešte vyživiť tých 57% mikroorganizmov tak, aby zostali v tých pomeroch, akými sú. A si uvedomte, že tie naše staré matere jedli sezónne potraviny, to, čo sa nejakým spôsobom urodilo práve vtedy to bolo na stole. Mali určité také očisty z rôznych náboženských tých presvedčení a boli tam rôzne posty, ktoré zase pomohlo tomu organizmu sa nejakým spôsobom spracovať. Mäso bolo len ojedinele, lebo drahý. Čiže to všetko bolo nejakým spôsobom ako keby prispôsobené tomu, že tí ľudia naozaj to zdravie mali niekde inde, ako máme teraz, kde máme medicínu na 3-krát vyššej úrovni, jedlo máme všetko bez akýchkoľvek máme svetlné konzervantov, ale môžeme si vyberať, čo chceme, ako chceme a všetko máme polotovary, ktoré si dáme do mikrovlnky a za 3 minúty jeme. Takže... Ešte jednu otázku, pani doktorka. Má to nejakú interakciu a skúma sa niečo, či ako vplyvajú nanoplasty alebo mikroplasty, ktoré jeme v podstate aj tým, že konzumujeme z fľašiek plastovú vodu, etc. Hovorí sa o jednej kreditnej karte, ktorú vieme za pomerne krátke obdobie. Či sa sleduje niečo, či sa všemáte?
Nestretla som sa s tým určite, lebo tých vecí, čo všetko tam vplýva, je veľmi veľa a áno, bude toto určite jedna z oblastí, ktorá sa bude musieť na to takisto pozrieť, ako toto vplýva na to, ktoré baktérie to dokážu vedieť aj spracovať a tým pádom sa vedia namnožiť v organizme. Takže, ale nechcem vám teraz rozprávať niečo, nemám to načítané a nebudem sa teda k tomu vyjadrovať. Prosím, ma zaujíma tá fekálna transplantácia. Áno. Ako sa to robí? Ako sa podáva? Podáva sa to orálne, alebo análne, alebo nejaký... Áno, podáva sa. Sú rôzne spôsoby cesty, zase to závisí od pacienta, je to formou toboliek, je to formou aj hornou gastrointestinálnou cestou, aj dolnou gastrointestinálnou cestou, v závislosti od toho, ako to pacient znáša. V Čechách je to už dosť bežná prax. U nás je to ešte tak, že to robíme na potkanoch a myšiach, ale som počula, že aj sa to robí aj tu, len nejakým spôsobom nie je veľmi oficiálne. Ten transplantát sa nejak opred spracováva? Áno, transplantát sa spracováva spôsobom, že teda vybere sa ten donor, ten transplantát sa musí celý vyšetriť na všetky možné také, čo tam všetko je, musí sa tam pozrieť na nejaké zápalové markery, či tam nie sú, pretože ten pacient sa musí vyšetriť predtým, ako ide dať tú pacientu, ako tú donorovú vzorku. Napriek tomu, že on sa klinicky cíti zdravý, je potrebné, aby prezentoval aj cez hematologické testy, biochemické testy a to všetko, že naozaj je zdravý, že nič tam neprebieha skryté v danom organizme a následne sa fekálna vzorka spracováva v nejakých špecifických aj tekutinách, mixery a následne sa to podáva formou. Ale nemyslíte si, že sa to... Samozrejme, keď to ide hornou cestou bloky, tak sa liofilizuje. Ako mikrobiálny ten produkt, alebo ten výťažok z tej fekálnej vzorky. Takže, a to ide vo forme nejaký toho. Ale stále tá aktivita je lepšia, keď to ide čerstvé, ako z hľadiska cestou, keď je rovno do hrubého čreva. Ako keď idete cez celý tráviaci trakt, kde už máte žalúdok, všetko a ešte sa to liofilizuje, už nejakým spôsobom to zasahnete, hej, do tej životnosti tých baktérií. Ja mám dve otázky, ale stačí veľmi krátka odpoveď. Jedna, máme hrubé a tenké črevo, čiže ako je rozdelený mikrobióm, alebo či sa vyskytuje aj v obidvoch týchto častiach. A druhá, keď hovoríš o odbere toho mikrobiomu, pravdepodobne zo stolice. Áno. A stolica má kadečo, všetko, metabolity, žlčové kyseliny a tak. Sme si istí, že všetky baktérie, ktoré z nás vyšli, sme zachytili, neumreli niektoré pôsobením tých enzymov a všetko. Či máme kompletný mikrobióm, tú vzorku zo stolice, či to stačí? No práve, že tu je ten problém s tými dátami a s tými výsledkami, že nikde nie je štandardizovaný postup. Štandardizovaný postup, ako to odobrať, ako to spracovať. Každý si to tak nejak robí po svojom na základe nejakej načítanej literatúry. A tým, že to vlastne nie je ani odobrená metodika, respektíve odobrená terapia v rámci Slovenska a v rámci zatiaľ ani Európskej únie pre iné ochorenia, tak naozaj, keby ste sa pozreli, ako to robia Česi, ako to robí niekde inde, tak každý má nejaký iný postup. Hej? A tým pádom tie výsledky sú veľmi kontroverzné. Niekde to je úžasný výsledok, niekde nič nezabralo. Môže to, a teraz nevieme, je to na spôsobe prípravy transplantátu, je to kvôli tomu, že sa to dalo pacientovi, ktorý neodpovedá, a respektíve je to práve ten človek, ktorému tá terapia nezaberá. Veľmi ťažko sa hľadá, keďže tam je toľko premenných, veľmi ťažko sa hľada to, že prečo sa stalo to, čo sa stalo. A čo sa týka čreva, tak samozrejme aj tenké črevo má mikrobióm, len oveľa menšej miere a tá masa, tá najväčšia masa mikrobiálna je práve v hrubom čreve, preto sa na toto zameriava a na moduláciu toho. Som sa chcela opýtať, či je možné povedať, že takéto zloženie mikrobiomu alebo mikrobioty je to správne, lebo vraj aj si spomínali, že každý z nás má mikrobióm taký, ako má. Vlastne to sú naše otlačky prstov. Ako keby, že sme naozaj veľmi špecializovaní, každý má svoje posadenie, že či je možné niečo univerzálne stanoviť, že toto je to, čo... No to je tá jedna z otázok, ktorá zatiaľ nie je zodpovedaná. Že vždycky my vieme, že
voči zdravým ľuďom všetky ochorenia to niekde hodia v nejakých bakteriálnych smeroch, že to úplne sa tá bakteriálna flóra nejakým spôsobom niekde posunie, ale vôbec nemáme nejak zadefinované, k čomu to porovnávame. Čo je tá kontrolná skupina, ku ktorej to celé stiahneme, ale vidíme, že Alzheimeristi majú úplne niečo iné, ako majú ľudia s rakovinou prsníka. A to je to, že naozaj aj to okorenie samo o sebe v dôsledku toho, že ako prebieha a v ktorom tkanive spôsobuje to, že ten mikrobióm sa ešte viac mení a tí ľudia sú veľmi odlišní. Takže my vidíme ten shift, ale stále to nevieme stiahnuť práve to, že na čo to máme namixovať. Hej? Ako to máme ušiť na mieru akú? Lebo, dobre, zoberiem to, vidím, že to je nejakým spôsobom narušené, ale ako to viem znormalizovať, pretože nemám zatiaľ zadefinované, toto je normálne. Čiže keď beriete od zdravého človeka transplantát, tak tam nie sú žiadne kritéria? Keď zoberiete zdravého, aj tam je veľký rozdiel. Takže to je to, že povieme, kde už nejaké bakteriódáce sú, toto už je hladina, ktorá už je kritická, to je príliš vysoké. Lebo tie rozmedzia, to nie je tak, že to je čierne a biele a to má byť 5,4 x 10 na neviem koľko, alebo je tam to rozmedzie veľké a variuje to. Aj v priebehu roka vám to variuje. Takže tam je problém aj so vzorkou, pretože si uvedomte, že vy keď aj máte zdravého pacienta a že máte donora, zrazu super, ale ten človek môže v priebehu roka ochorieť, zobrať antibiotika a už ste skončili s týmto človekom ako donorom. Hej? Takže hľadá sa aj tento postup, tu je problém, ako nejakým spôsobom si uchovať toho zdravého pacienta a mať taký kontinuálny prísun tej zdravej mikroflóry, pretože to sa mení vzhľadom na ročné obdobie, vzhľadom na stravu, viete, niečo iné v lete, niečo iné v zime, to sa všetko mení. Čiže predstava nejakého, že nad tým sa veci zamýšľajú a predstava toho je, že urobiť to napríklad, zobrať gnotobiotické prasiatko, pretože prasa je najbližšie z hľadiska všetkého zloženia, aj imunity, aj všetko najbližšie človeku. Zobrať gnotobiotické prasiatko, nájsť toho zdravého darcu, humanizovať a dať mu flóru toho človeka a držať ho v tých sterilných podmienkach a on nám bude produkovať celý rok stabilnú flóru. Hej? To by bolo, no len to zase, to je tiež ako premyslieť to, akým spôsobom to držať to prasiatko v sterilných podmienkach, lebo gnotobiotické prasiatko znamená, že má vyčistený mikrobióm a na tej steny čreva mu dáte ľudský mikrobióm, tam sa to usadí, tam sa to repopuluje, bude sa to tam množiť, ono bude jesť vždycky stabilnú stravu celý rok, tým pádom stabilná fekálna vzorka bude celý rok. To už nebude prasa. Či zloženie tej toho optimálneho mikrobiomu nezávisí aj od napríklad regiónu, určite taký Číňansko bude mať úplne optimálne, ako napríklad Slovensko. Preto je to tak ťažké povedať univerzálne, toto je zdravá mikroflóra a tomu sa aj v Japonsku, aj tu, aj v Novom Zelande nedá sa. To bude musieť byť asi aj lokalizácia a to vlastne, kde v akej geografickej oblasti sa nachádzame. Zase možno, že otázka ohľadom udržania, lebo prvým krokom je jasný, tá dysbióza spôsobuje akože nejaké patológie. Potom sa spraví nejaká náprava, tam dysbióza. A teraz problém je podľa mňa udržať našim životným štýlom. Už keď si zoberieme v poslednom období, ako sa zmenil na životný štýl, tak si spomínala, naše babči chodili spať do slnka, jedli prvopotraviny napríklad. To nehovorím o tom, že teraz nejeme primárne potraviny, ale potraviny, ktoré sú upravované. Stabilizátor, všetko vplýva neskutočne na to, že čo všetko prichádza do nášho tela a neskutočne to ovplyvňuje práve tento orgán, ktorý sa teraz totálne ignorovali a brali to len ako nejaké prospešné baktérie, ktoré nám tam produkujú nejaký vitamín a niečo zabraňujú. Ale zistíme, že toho tam strašne veľa a tých faktorov je strašne veľa a neviem, ako to vieme takto postupne nejak si odčekovať, že toto už vieme a toto už vieme. Niečo už vieme a... Vy ste spomenuli, aj bolo to ako plagáte na túto prednášku, že je tam nejaké spojenie medzi autizmom a týmto
Toto sú zmeny správania, tak sme to mysleli, teda to, čo som spomínala, že naozaj tá mikrobiota vám spôsobí nielen nejaké zápalové reakcie, ale práve v dôsledku nejakých zmien pomerov týchto baktérií sa dokážete ovplyvňovať aj správanie. Hej? A zmeny správania, to je vlastne tá porucha správania, to je vlastne autizmus. Hej? To ako sa prejavuje u tých detí. A preto potom u tých detí v tých 3-4 rokoch môžu zrazu spozorovať zmeny správania, ktoré rádia k diagnostike autizmu. Ale toto je naozaj také niečo, naozaj in top a tamto sme na úplne ešte len potvorili dvere, alebo sa pozerám cez kľúčovú dierku do tejto oblasti, čo sa týka CRS. Tam pri stĺpe bola nejaká ruka. Ja som sa chcela spýtať, že hovorili ste o deťoch ešte nenarodených. Áno. Takže či sa vie niečo o mikrobiome predčasne narodených, že majú nejaký špecifický problém alebo niečo také? Ja v tejto oblasti nemám veľa načítané, mňa len zarazilo to, preto som to tu dala do tej prednášky, že vlastne v podstate, že dieťa sa už rodí s určitým mikrobiomom a ten gestačný vek, kedy sa narodilo, je jedným z faktorom, aká mikrobiota je tam. Takže, ale ako konkrétne, aby som vám povedala, že ako sa to líši sa to, lebo je to jeden dôležitý faktor, na ktorý sa pýta pri mikrobiote dieťaťa gestačný vek, a teda kedy, či sa narodilo normálne, alebo sa narodilo predčasne, alebo a ešte predčasne kedy. Čiže aj tamto bude treba preskúmať, ako sa to usadzuje vlastne v tom tele prenatálnom období a aký to má veľký vplyv. Myslím, že to vôbec tam niečo nachádza, sme všetci teraz prekvapení a ešte to musíme vôbec dovysvetľovať, čo sa tam vlastne deje a ako to postupuje. Niečo nedovyvíja, tak je centrálna nervová sústava. Tak aj čo sa nedovyvíja, vlastne tým, že sa to dieťa v správnej rodine. Ja len chcem upozorniť, že prirodzene tie otázky sa väčšinou točia okolo humánnych a klinických problémov, ale pani doktorka robí základný výskum, čiže nie je to inštitúcia, ktorá robí klinický. My len spolupracujeme samozrejme s lekárskou fakultou, pretože transplantant máme humánny z fekálnej vzorke, ale my ako prírodovedci nemôžeme pracovať na ľuďoch, na tom musí pracovať lekárska fakulta. A lekári, my pracujeme na tom predklinickom výskume, ktorý predchádza klinickému, čiže testovaniu na ľuďoch, a to je otestovať veci na experimentálnych zvieratách. My sme chceli predstaviť tú myšlienku mikrobiomu a nech sa páči. Ja by som sa spýtal, že ste rozprávali o moderácii a rozmanitosti stravy. A že či aj keď je nadmerná konzumácia tých fermentovaných produktov, že či aj to môže nejak negatívne ovplyvniť ten mikrobióm, alebo že či to telo si je potom, respektíve ten mikrobióm, či sa vie naspäť regulovať do toho správneho balansu. Kebyže viem, poviem. Ale áno, ja si myslím, že asi zase taká tá všetkého veľa škodí. Zase tá miera. Si myslím, že zase niečo zistiť, že to je dobré a teraz poďme to dobré ako až jesť, lebo to je dobré, možno zrazu tam príde nejaká hranica, keď to dobre sa zmení a začne to škodiť. Neviem vám na túto otázku odpovedať a skôr by som sa držala nejakej tej miery a jesť s mierou všetko. Mám otázku, pán Gálik, vy ste povedali, že v Košice jeden pán, alebo pán doktor, ktorý to už skúma, tú transplantáciu fekálnu. A už to robí aj vlastne na ľuďoch? Pán doktor Bomba, on robil na lekárskej fakulte, prešiel do súkromnej sféry, aby mohol robiť tieto fekálne transplantácie. Fekálne nerobí, pokiaľ viem. Alebo personalizované probiotika na rôzne diagnózy. Čiže on robí tie také personalizované mixy probiotických baktérií, ktoré, ako on tvrdí, sú špecializované na rôzne typy diagnóz. Teda vy zasielate fekálnu vzorku, to je to, že áno, jemu sa zasiela fekálna vaša vzorka, kde on sa pozrie na tú mikrobiotu. Mňa len to trošku nejakým spôsobom zaráža, že tým, že vo vedeckej literatúre ja neviem zadefinovať zdravý mikrobióm, tak to veľmi nerozumiem, že síce vzorku dostane a on sa pozrie a hneď vám povie, že ako máte dysbiózu a následne vám namixuje mix nejakých probiotických baktérií, ktorých budete brať 6 mesiacov a malo by to vyriešiť váš problém.
Tam bola otázka, najprv potom vývoj. Ja by som sa chcel spýtať. Je to taký teraz všetko preskúmané, vy možno máte nejaké preštudované niečo, v tom zmysle, že idem zase americký systém, vrazili tam peniaze, liečia už, sa mi zdá, na pokusných králikoch to robia, lebo jednoznačne ste povedali, že ten mikrobióm je ovplyvňuje centrálnu nervovú sústavu a tá späť nájdu pôsobí. Takže môžem ja dávať po roka nejaký mikrobióm človeku, ktorý je nervózny, nenávidí tento svet a bojuje so všetkým a tak ďalej, podľa mňa ten mikrobióm nikdy nezabije. No, z tejto oblasti, lebo tvrdia, že mikrobióm viete ovplyvniť práve takéto stavy úzkosti a to, že práve preto, že ten serotonín, ktorý vám spôsobuje tú pohodu, je produkovaný 10% v črevách. A to, čo tam máte. Takže nejakým spôsobom to, že vy ovplyvníte tie pomery, možno ten serotonín zvýšite a naozaj ten človek sa skľudí. Keby to bola pravda. Tuto bola otázka. Skôr to, neviem, či to je skôr otázka, ako skôr nejaké delenie sa s mojou skúsenosťou, ako som mal. Neviem to úplne rozvádzať, proste našiel som si stratenú rodinu v Ázii a šiel som ich pozrieť a veľmi sme oslavovali, tak som to povedal. A keď to preháňate s alkoholom, tak môže sa stať, že si tam zabijete veľmi veľa dobrých buniek a tak ďalej. No a potom som vlastne sa vrátil, nastúpil taký detox a doniesol som si takú malú infekciu očí a tu som si vyliečil, lenže problém bol v tom, že neviem to presne ako vedecky popísať, len poviem tú pointu, že imunitný systém proste poslal tam do tých očí nejakých tých obrancov. No, lenže problém bol ten, že infekcia ustúpila, oni tam ostali. Ako keby im niekto nepovedal, že už infekcia nie je a oni sa tam ako keby usádzali na tých mojich očiach a ja som videl rozmazanie po nejakom čase. A proste veľmi dlho to trvalo a jediné, čo mi na to doktorka vedela dať, boli kortikoidné kvapky a ja som takto dosť dlho bral kortikoidné kvapky, ktoré asi nič moc dobré neriešia. A vôbec som sa nevedel toho zbaviť, ja už som bol zúfalý, predstavoval som si tie veľmi zlé scenáre a stále sám seba som sa pýtal, že čo asi by mi mohlo pomôcť. Ak sme sa tu, jak ste sa bavili, jak sme sa tu všetci bavili o tých probiotikách, že môžu pomôcť, môžu ubližiť, tak je to pravda, lebo došla ku mne taká informácia, že mama niekde počula v rádiu, že niekto mal obdobný problém ako ja, ale nejaká proste ten už si nepamätám jeho meno, lebo oni majú dosť komplikované mená, ale ja som si to zapísal, šiel som do lekárne, len jediné probiotika to obsahovali z toho celého spektra, keď som si napísal, teda kúpil, začal som ich brať a výsledok bol taký, že mne začalo byť z toho fyzicky zle a proste vôbec ničomu to nepomohlo. Fungoval som ďalej. Potom som zase po nejakom čase šiel na dovolenku, kde mi niekto odporúčil, že zober si preventívne nejaké probiotika, lebo je tam iná strava a tak ďalej. Stalo sa, že chodili sme tam a proste iná voda, iná strava a proste krcali a mali črevné problémy. A si hovorím, dobre, no, tak si dám, ale nedal som si už tie, dal som si iné. Len tak som strelil od oka. A vrátim sa z dovolenky a problémy s očami prešli. Zrazu môj autoimunitný systém, lebo musí tam byť nejaká súvislosť s črevami, že proste náhodou som trafil niečo, čo mojim črevám pomohlo a ten asi poslal hore signál k tomu mozgu, ste hovorili, že to je vlastne obojstranná diaľnica a zrazu to zmizlo. Zrazu to zmizlo a ja som už nepotreboval vôbec. To hovorím, že vy keď klepnete ten správny klinec po hlavičke z hľadiska imunity, imunita už potom začne fungovať presne ako má. A to je najlepšie, keď vás väčší imunita a nie
ktokoľvek. To je taký môj problém, a teda môj príbeh a vlastne možno aj z toho vychádza tá otázka, že keď je to obojsmerná diaľnica, či to tam v tých sredách, či dokáže prirodzene s mozgom nejakým spôsobom komunikovať, že mu nejakým spôsobom povedia, že hej, na toto maj chuť, na tento jogurt alebo na toto a teraz to začne človek ako keby počúvať sám seba vo vnútri nejak, alebo sledovať sám seba a svoje chute a... Tak ono sa práve hovorí, že tak aj Angličania majú, že majú taký gut feeling a že vlastne tie pocity takého podvedomia, také ten šiestý zmysel, ktorý máme, tak ako keby sme to cítili, čo to znútra čreva. Akože, a možno sme sa ani nikdy nad tým nezamysleli, prečo je to takto povedané, ale možno tá pravda je tam niekde, ktorú stále hľadáme. To je živý dôkaz toho, že to nejak funguje. Neviem, či máme ešte nejakú otázku na záver. Tak len veľmi pekne poďakujem pani doktorke za